Striebro, argentum, najlesklejší kov sveta, odráža 95% svetla. Atómové číslo 47. Od Mezopotámie pred 5000 rokmi až po dnešné bane. Striebro sprevádza ľudstvo tisícročia. Jadro striebra obsahuje 47 protónov a 61 neutrónov. Základ neuveriteľnej sily a krásy tohto prvku. Elektronová konfigurácia 4D10-5S1. Preto je striebro najlepším elektrickým vodičom. Spektrum striebra má charakteristické modrasté čiary pri 328 a 338 nanometrov, jeho svetelný odtlačok. Moderné laboratória skúmajú striebro pomocou mikroskopov a röntgenu. Každý deň nové objavy. Striebro poháňa elektroniku, solárne panely aj LED svetlá. Najlepší kov pre vodivosť. Striebro ničí baktérie a urýchľuje hojenie rán. Antibakteriálna sila v medicíne. Striebro v zrkadlách chubla aj v solárnych paneloch satelitov. Lesk, ktorý dosahuje hviezdy. Striebro tvorí žily v horninách a nádherné kryštály. Ťaží sa najmä v Mexiku a Peru. Striebro sa výborne recykluje z elektronického odpadu. Čistíme planétu a šetríme zdroje. Striebro, prvok svetla, vodivosti a nadčasovej krásy. Spája minulosť, prítomnosť i budúcnosť.